Prišli ste do Piešťan hlavne kvôli konferencii Picto 14 a zúčastnite sa druhého bloku prednášok, ktorá nesie názov Ako osloviť ilustrátora a prizvať ho na spoluprácu. Môžete porozprávať, s čím sa podelíte vlastne s publikom, s akými informáciami? Ja by som vlastne chcela skôr rozprávať nie o tej, vlastne aj o spolupráci, ale v podstate na základe takej remeselnejšej skúsenosti. Že vlastne ako ilustrátor môže pôsobiť aj, v podstate už sa tu hovorilo aj o tých verejných priestoroch a priestoroch, v ktorých sa zdržiavajú ľudia. Čiže v podstate mňa skôr v mojej reči bude zaujímať to, ako vlastne ilustrátor sa môže dostať so svojím dielom verejne k človeku, ktorý by sa s tým inak nestretol. Čo znamená, ako sa vlastne malujú teraz kaviárne, obchody a vlastne, že konečne je už trend aj u nás na Slovensku, že v podstate sa vyzdobujú interiéry ilustráciou a malbami, čiže vlastne aj produkty a rôzne sa spolupracuje s ilustrátormi. Čiže tým spôsobom sa človek, ktorý by sa s tým inak nestretol, tak sa má možnosť stretnúť vlastne s ilustráciou a s umením. V akej oblasti sa vy pohybujete v tejto oblasti? Ja sa venujem ilustrácii ako takej a animovanej tvorbe, čiže animovanému filmu. A moja skúsenosť je taká, že veľa spolupracujem so značkami, ktoré vyrábajú v podstate pomocou mojich ilustrácií produkty ďalšie, ktoré potom následne používajú vlastne ľudia. A kto vás oslovil, že či príjmete účasť teda na tejto konferencii a či ste vedeli, že je takáto konferencia už teda 3. rok? Vedela som o tejto konferencii, pretože vlastne tým, že som ilustrátor a Slovensko nie je zase až také veľké a sledujem vlastne, čo sa deje v tomto obore, tak si myslím, že o tom vie každý. A tým aj, že som z Piešťan, tak ešte to je taký bonus. A vlastne ja som bola aj na 1. ročníku. Veľmi ma ako zaujalo to, aké témy sa tam rozvíjali a v podstate to je asi pre mňa taká samozrejmosť, že sa prídem pozrieť. Čiže vlastne tuto bola diskusia po tejto prvej prednáške. Reagovali ste aj vy, alebo teda čo vás tak najviac zaujalo v tejto prvej prednáške? V podstate riešili sa problémy, ktoré sú tu na a je to skôr celé o tej akoby o tej kompetencii alebo o tom, že kde je tá hranica tých ľudí, ktorí rozhodujú vlastne o tom, čo, kde bude aká kvalita ilustrácie, malby alebo street artu a graffiti. Čiže je to podľa mňa o tom, že veľakrát na miestach sú ľudia, ktorí nie sú kompetentní, čo je škoda. A myslím, že tá diskusia bola vlastne aj o tom, že ak by tí ľudia kompetentní tam boli, tak by to bolo možno oveľa lepšie a robili by sa tu oveľa lepšie veci, kvalitnejšie, aj vizuálne priateľnejšie. A tým pádom aj by sa ľudia, ktorí v podstate nedostávajú sa s týmito vecami do styku normálne, tak by možno začali vnímať veci, ktoré sú vlastne kvalitnejšie a tým by sa aj vzdelali akoby po tej vizuálnej stránke. Myslíte, že každé Picto je pre toho účastníka obohatením informačným, možno aj teda kontakty nejaké nové získate? No, dúfam, že áno. Ako myslím, že je to určite obohatenie, lebo každá vlastne vec, ktorú si človek aj prečíta, ktorú vidí, tak je pre ňo niečím prínosná. Pozerá sa na otázky a na témy z úplne inej strany, ako sa na ne pozerajú iní ľudia, ktorí vlastne keď tu rozprávajú, tak majú človeku čo dať. Tak to je asi takýto. Áno, a ešte priestory knižnice sú vám teda dobre známe ako Piešťanke teda? Áno, sú. Ja práve, že robievam tu občas aj workshopy s deťmi ilustrátorské, takže chodievam sem do knižnice.